Športová hala počas víkendu praskala vo Švíkoch. Cerberus Gym totiž zorganizoval obľúbené športové podujatie, ktoré opäť prilákalo stovky divákov. Športová hala sa v sobotu večer zmenila na bojovú arénu. V jej priestoroch sa totiž konal gala večer bojových umení pod názvom Cerberus Fight Night 3. Stovkám divákov sa v 13 súbojoch predstavilo celkovo 26 fighterov zo Slovenska, Čiech a Bieloruska. Nové mesto pritom reprezentovalo 11 zápasníkov a veru bolo na čo pozerať v ringu ako aj mimo neho. Ako prvý zelenú-bielu vlajku reprezentoval Luboš Ikáš v čiernych trenírkach, ktorý v K1 porazil českého protivníka Jakšu 2-1 na body. Ďalšia sa predstavila boxeristka Nikoleta Plesníková v červenom drese, ktorá remizovala s Táňou Mandákovou z Trenčína. Medzi povrazy vstúpil tiež Filip Kucharovič s červenými trenírkami. Ten však v súboji Muay Thai nestačil na Tadlanka z Trenčína, ktorý nášmu fajterovi uštedril KO v prvom kole. V súboji MMA sa ukázal Michal Lukačík s modrými trenírkami, ktorý porazil Mareka Mazucha z Banskej Bystrice 2-0. Pod pravidlami boxu sa predstavil Milan Čechvala v červenom, ktorý si hravo poradil s Jurajom Benkom z Banskej Bystrice 3-0. Do ringu sa postavil tiež tréner domácich a organizátor gala večera Rastio Fraňo, ktorý však Marekovi Novosadovi z Čiech podľahol v súboji K1 0-3. Poznal som tohto súpera, videl som jeho zápasy, vedel som, že je tvrdý, trošku som to asi podcenil kondične, prvé kolo som zbytočne moc vyrazil do ňoho a neviem, no to extra kolo mi zobralo kyslík a bohužiaľ vyhráva lepší. V publiku sa predstavil tiež Andrej Morávek v čiernom, ktorý v boxe porazil Čecha Davida z Kšišovského 3-0. Rovnako sa darilo Renovi Kopuncovi, ten si v Muay Thai poradil so súperom z Čiech Petrom Hajserom 3-0. Tak bol to ťažký zápas, mal som kvalitného súpera, majstra Českej republiky a vicemajstra Európy. Bol to dosť držiak, zniesol a kondične bol dobré, na tom treťom kole ma potrápil. V ďalšom súboji videlo publikum boxovať Michala Plesníka, ktorý zvíťazil nad Čechom Jiřím Horkým 3-0. Predposledný súboj večera sa niesol v znamení MMA, kde Miroslav Kubáň vzdoroval Matejovi Vondrovi z Čiech. Novomešťan ukázal výbornú formu a Vondru uškrtil po 57 sekundách druhého kola. Bol to dobrý zápas, na supera som bol dobre pripravený, ale nevychádzal mi na neho postoj. Super mal opačný gard, na ktorý neviem moc dobre boxovať, tak som sa snažil dostať na zem. Poslal som tam pár tvrdých úderov, super bol na zemi dosť silný, nechcel mi dovoliť moje obľúbené techniky, na ktoré boli dosť dobre pripravení, ale na konci som to zvládol do víťazného konca. No a záver podujatia už nepatril nikomu inému ako novomestskému bombardérovi Ivanovi Bartekovi, proti ktorému nastúpil Ihar Kamkov z Minsku. Bieloruský tréner sa o svojho zverenca si poriadne bál, pretože už po krátkej výmene v prvom kole hodil Utierak do ringu, čo znamenalo kapituláciu. Mal som na supera ešte toho dosť vymysleného, takže som myslel, že to využijem, ale sa mi to nepodarilo. Jeho tréner usúdil, že už to nemá ďalej zmysel, tak hodil Utierak do ringu. Cerberus Fight Night teda znovu nesklamal a milovníci tvrdých úderov sa už teraz môžu tešiť na jeho štvrté pokračovanie. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.